Tak ideme poskladať ten spodný rám a vidíme, čo k tomu potrebujeme. Takže tieto 4 plastové časti a závitové tyče plus matky. Matky sú autoblokante, to sú, neviem ako sa to povie po slovensky, tie blokovacie, ktoré sa sami neodšrubujú. Takisto potrebujeme tie veľké 4 podložky, ktoré budú držať ten hliníkový rám. Tento diel, do ktorého pôjde koliesko, ktoré si musíme zlepiť, a ďalšiu časť, kde bude upevnený motor. Takže tieto veci si môžete pripraviť. No a na tomto koliesku musíme dovnútra dať maličké ložisko a zlepíme to. Dobre je očistiť najprv tam, lebo nikdy neprídu perfektné tie diely. Vždy tam môže zostať nejaká kvapôčka plastu, takže alebo s týmto, s nožikom alebo s pilníčkom odstraníte, aby to ložisko vám pekne ľahko vošlo dnu. Takže zatlačíme do jednej časti. Teraz to zlepíme nejakým sekundovým lepidlom alebo nejakým kvalitným lepidlom, aby sa nám to potom náhodou nerozlepilo. Takže natrieme jednu časť. Tak, pekne spojíme, zatlačíme, aby to bolo na tesno, a necháme to zaschnúť. Takže rám je už hotový, vidíte ho, jak je urobený. Podľa toho si pekne poskladáte tento spodný rám. Takže vždycky je matka, podložka, potom ten plastový diel, zase podložka, matka a takisto zo všetkých strán. No a na tú hornú časť dáme ten jeden plastový diel, na to koliesko, a druhý dáme, kde bude upevnený motor. Tieto matky necháme voľné, aby sme vedeli nimi pohybovať, pretože medzi nimi pôjde ten ozubený remeň. Tie matky, prepáčte, neviem ako sa volajú, autoblokante, sa doťahujú ťažko, takže taká dobrá finta je, že tie dve matky si spojíte, dáte jednu k druhej, dotiahnete a tak potom takým spôsobom už sa vám celá tyč nebude točiť a môžete dotiahnuť matku. No a ďalšiu dôležitú vec, najprv zmontujete tú kratšiu časť, zmontujete druhú časť, priložíte k sebe, a aby bol rovnaký rozmer. Musíte ten rozmer dodržať taký, aby vošiel potom do toho hliníkového rámu, to potom uvidíme. Takže trebárs, keď si poskladáte ten rám, tak ho vložíte do toho rámu, že či nie je veľmi široký alebo veľmi úzky. Hej? No. Takisto aj tie bočné vzdialenosti treba dodržať, aby boli rovnaké. Čiže musí to byť perfektný štvorec. Takže vložíme teraz toto koliesko do toho dielu. Šrúbka 20 mm.
No a tam do jednej časti musíme dať matičku. Keby vám nechcela vojsť dnu, takže alebo si to očistíme, alebo potom je jednoduchá finta, že matičku pajkovačkou nahrejeme, od tej zohriatej matičky sa nataví ten plast a matka pekne vojde dnu. Takže jemne vlastne nahrejeme a jemne vtláčame dnu a ona nám pekne, krásne vojde. Netreba to prehriať, aby sa to tam veľmi neroztopilo. Úplne jemnúčko a skúšať zatlačať dnu. Ešte troška. Takže takým spôsobom to ešte uvidíme neskôr, pretože viac dielov tak budeme spájať po prípade tým teplom, keby nechceli vojsť. No. Takže matičku máme dnu a vidíme, že perfektne sadla. Teraz vložíme koliesko, šrúbku a vyťahneme. Treba dávať pozor, aby sa to nedotiahlo veľmi, aby to koliesko bolo voľné, nesmie sa zachytávať, musí sa točiť ľahúčko. Takisto druhý diel plastový, všimnite si, ako je to namontované. A teraz na ten plastový diel pripevníme motor a takým spôsobom, aby tie káble išli tak presne, ako vidíte na videu, dozadu a hore na šrúbku. Aby nezavadzali káble, potom neplantali sa tam, kde nemajú byť. Takže prišrubujeme, takže takým spôsobom, aby v takej pozícii, aby tie káble išli dozadu.